Predchádzajúce komunálne voľby v Levoči vyústili do osobných sporov dvoch protikandidátov, výsledkom ktorých je stagnácia, úpadok Levoče a postupný odchod obyvateľov z mesta. Aj to bol jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodol prijať kandidatúru na post primátora. Navyše vidím priestor na to, ako spraviť z Levoče vyspelé mesto kultúry, športu, turizmu a atraktívne pre podnikanie. Je dôležité, aby sa sľúbené veci aj splnili. Preto robme spolu múdre a správne rozhodnutia a pokúsme sa o zmenu k lepšiemu. Som Levočan a osud Levoče mi nie je ľahostajný.